Takže čaute, tu je ďalšie video od Chrisbita, takže ideme na to. Tu je môj kamoš Bobo Mancal, takže... Čauky! Desi, ja som na teba kúkal. Ahoj. Ty Má skino Snob the Girl. Hej, ty mi pereš drevo. Smola. Si debil. Ne! Jo, moje. To je, vieš, aký veľký strom kokos. Taký Aho. som ešte nikdy nevidel, taký veľký. Mňami kopkame si. Takže, Braňo, aký dom si postavíme? Veľký, malý, prťavý, Zatiaľ posratý? taký malinký, ale potom si do ňoho dáme super veci. Akože takto, malý, ak budeme mať dostatok dreva. Ale nie Braňo. hekovať. Bobo, kde si? A kde si ty? Tam máš menovku. Snoop Dogg. Tak by opovač sa ukradnúť drevo. Mám 17 dreva, nestačí. Mňamík! Mám jablko, kde si ty? Pán Tržovko. Slepeš. A tu znovu jablčko. S jablkom. Prestaň, lebo ťa ja takú... Ja si Stačí, takú už to bachnem, stačí. že sa posere. Nie. Čo máme robiť teraz, Maxáč? Maxim, Chrismit. Kde sa kraftiť? Bude viac než 60. Ja mám 4x64. Ty máš koľko? Hej, ty si lepší. O 3 dreva. Nie, no, fajn. Pár palície? Tak postavíme. Nejaký sardom. Taká pesnička. Kde si? To nevidím. Ty si hore? Ty si hore? Ty si debil. Ty kde sa túláš? Daj, brat. Ty si debil. Kde si ty? Tu si kopal drevo a ideš tam hore do Tu si. A tu som. kokos, ty si fakt taký slepý. No tak sorry. Už má tento. Má toto. Môžem? Teda, počkaj, aby sa to tam... Juj, kurník. Ale. A bude Ale, väčší. Braňo, Bude trochu väčší. Do 3. aké hovno robíš? Robím hoda. Čo si? Môžeš to tak urobiť. Jedné, prečo nie dve? Dajte 4. No toto bude stačiť. Jaj. Kokos. Dúfam, že to... Dobre. No to vychádza, mám ešte 30, neviem. A mám 43. What the fuck? Ja som dal viac potom asi. Hello. Jupi, aspoň sa mi nemýne. Nie, on urobil skoro celý dom. Kto? Maxim. Veď Když to, je deska? No, veď to. A ty si nevidel viac. Ale mne. si mal menej než Maxim. Čo robí? Be, ale čo robíš, Braň? Nevadí, Bobo. strecha, keď vyjdeme. Keď vyjdeme, strecha aspoň. Dúfam, že som mi nezobral. Ty si mi to... Počkaj. Idem robiť z hora. Teda nie z hora, ale... Právo plánky. Takže teraz máme dom. A vykrafti prosím crafting. Crafting už mám. Tak 2. daj to tam. 2 craftingy. Tak spravte tu tie dvere. Dvere? OK, ako chceš. Dobre, daj to tam. A zvonka. Mám aj na Takže- šlapku. Mám aj na šlapku. Počkaj. Mám teraz... Idem si pre jablko. Mám na šlapku. Dobre. Mi zobral viac jablok. Myslím, asi pre toto video stačilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak nie, tak napíšte do komentára, ale iste, že sa vám nepáčilo. Počkaj. Iste, že sa vám toto video nemôže páčiť. Ale musí sa vám páčiť. Čau. Takže čau!